Po roku idem skúsiť Messiho burger číslo 2. Idem to vyskúšať znovu. Naposledy minulý rok sme boli v Budapešti, v Maďarsku. A tentoraz ideme smer Poľsko do Krakova, kde je tiež Hard Rock Cafe, kde znovu dali do ponuky Messiho burger. Uvidíme, či chutí nejako lepšie po jeho zisku majstrovstiev sveta. Hľadaš nejakú stránku s kvalitným futbalovým oblečením, prípadne kopačkami a doplnkami? Tak v tom prípade určite navštív stránku ergol.com. Nájdeš tam veľa vecí svojho obľúbeného klubu a iné doplnky ako kopačky, lopty, všetko možné. Určite si prezvi stránku, niečo si vyber a pri objednávke zadaj kód FUZY pre 10% zľavu z tvojej celej objednávky. No, tak lopty, slovenské divočakos, os, ahu, idú do Poľska. Tak prekročíme hranice, ideme si po ten Messiho burger poriadny, na bombery. Ešte to máme nejak 2 hodinky do Krakova. Yes. A počkaj, teraz tuto akurát ako sa mení kvalita cesty. V Polsku. Čen dobrý. Yes. Vidíš, ale 140 na ďalúciach. Vamos. My pôjdeme, lebo my sme Slováci a mám nejakú známku kupovať. Treba už 30. Hashtag na Slováka. Yes. Chlapci, pozrite sa na to normálne, aké poriadne drogy tu majú. Pozrite sa na to normálne, novo asfalt nasadený tý kokos. Fakt akože prechvapilo ma to celkom. Kvalitné drogy. No, ako lepšie ako na Slovensku. A nebavíme sa samozrejme o drogách, ale o cestách. Je to tak. Vamos. Slováci v Poľsku. Os. Slováci v Poľsku, no. Divočakos. Os. No nič, máme zaparkované. A láskavo, Krakov je najväčšie metro rail v Európe, čo som zatiaľ videl. Súhlasíš? Súhlasím. Normálne je Budapešť, ty vole, aspoň taká rozťahaná, že veľa prúhov a tak, ale tuto týko to všetko. Električka, poď si, bum, jeden prúh a ideš bomby. No nič, ideme na Messiho burger. Yes. Cí, koky, aký si ty vysoký? Nerovinkaj mi takéto tu vecičky. Šíš. Poďme to vyskúšať. Čo tu máme? Čiže klasicky nejaké meso, nie? Nejaké meso, šalát, tá omáčka taká trošku pálivá. A tuším, že sa najkosný kusky klobásy, ak sa neverím. To si tak pamätám. Poďme otostovať, či je to lepšie po výhre majstrovstiev sveta. Príďte o World Cupu. Cítim tam takú arómu tlaču francúzskych fanúšikov trošku. Vieš, trošku tam cítim ten taký World Cup vibe, trošku ten Katar. A portugalský. Hej, vlastne áno, to vlastne všetkých, celý svet, áno, áno. Jo, je to lepšie, je to lepšie. No, takže máme po burgeri. Popravde my sme sa zhodli tak asi s príkom, že cca to bolo tak nejak narovnako. Že jediný rozdiel asi čo bol, tak bol pravdepodobne možno omáčka, že bola menej trošku pálivá. Menej pikantná. A namiesto toho, ešte jediný rozdiel, čo sme mali, tak vlastne bolo to, že sme si dali cheese fries. Proste tak, že bolo tam proste cheese and bacon, hej, proste syr a slanina. Inak to chutilo. Rovnako bol tam trošku taký ten podton toho World Cupu, trošku to tam bolo cítiť. Troška slz iných fanúšikov, okrem Argentiny. Čiže tak, ale... A drahšie to bolo. A bolo to trošku drahšie, no. Ešte som sa trošku Trošku som sa 4 eurá priplatil naviac. Jo, ja som totiž vedel z minulej skúsenosti dávnejšie z Poľska, že keď platíte kartou, tak máte tu vlastne na výber buď zlote, alebo eurá. A ono, keď to zaplatíte v eurách, tak sa to prepočíta cez taký nevýhodný kurz, čiže zaplatíte viac, ako by to bolo proste reálne. Lenže ja som si myslel, že to bolo, že musím zaplatiť v eurách a že v zlotách je to nevýhodné. No ja som to zaplatil v eurách a potom som si prepočítal tie zlote a vyšlo to, že vlastne zaplatil som nejak 64, ale malo by to byť 39, keby dám zlote, no. Tak budeme vedieť. Ideme pokúkať mesto, potom ideme spať. Yes. Ideme spať. No nič, takže my sme tu dade zaparkovali a hľadáme teraz náš hotel. Dúfame, že to bude v pohode, lebo je to samo... Jak to povedať? Samo ubytovanie. Takže, no, není tam recepcia, nejaké pinkody nám poslali, tak uvidíme. Dáme si hotel review. Konečne, ty kokos. Ale že
konečne, bože môj. No, takže po asi no joke, 3 čtvrte hodine, pol hodine, sme sa dostali do bytu, do izby, lebo ono to bolo na takom spôsobe, že prišiel si ku dverám, mal si zadať kód. Tak ja som ho zadal, ten čo mi poslali na booking, tam mi proste poslali to do správy, tak som to zadal. Ale nešlo to, ani za Boha. Skúšali sme všetko, nešlo to. Tak som volal tam, týpek mi povedal, že to musíš konfirmnúť ešte takým tým hashtag znakom. Takže ježiš, no tak to by mi nepadlo, ty kokos. Tak sme to dali, konečne sme sa sem dostali. A zrazu ty kokos, sme v miestnosti, je, že asi 6 izb. Takže naša room number 3, ty vole, dáme to tam a tam je taká krabička. Máš tam proste naťukať tiež kód, proste tam ako keby tak zrolovať a sa to otvorí. A my takýto tam ťukáme, nič sa neotvára, asi 10-20 minút, sme zúfali už, tak proste ja, že idem asi volať. Potom skúšame zase proste, nahodíme tam ten správny kód a zrazu zistíme, že tá krabička taká malá sa dá otvoriť a z toho vypadne kľúč. Tak sme konečne tu. Nie, yes, vám čo na to hovoríš? Ako bol to boj riadny, ale tak, no čo, tak Slováci. Slováci, ale napokon to vybojovali. Yes. Našej finálnej destinácii. Mali sme pizzu, ktorá bola na neapolský spôsob. Tu máte fotku, čo na to hovoríš? Dneska bola brutálna. Bola veľmi dobrá, bola veľmi dobrá. Bolo to fakt robené taký italianský spôsob, proste taký ten neapolský spôsob, fakt extrém, extrém, extrém. A ono sme ešte boli pozrieť tam pri Visle. Pri rieke Visla. A celkom pekné toto majú. Akože celkom pekné toto majú chalani. Je porobené. Čiže tak, takže ideme teraz. My sme vlastne nehovorili našu príhodu. Ten problém, no. No, my sme prišli teda na tú izbu, čo ste videli. No, videli ste izbu, proste malá izbička. Ono je to teraz spojené, že sú tam vlastne 3 miestnosti. V jednej ako keby izbe s kuchyňou a kúpeľňou spojenou. Tak sme tak dúfali, že ty vole, keby nikto neprišiel, tak by to bolo super, že by sme to mali vlastne celé pre seba, že to by bola úplná topka. Jasne, že prišiel. Prišla konkrétne ukrajinská rodina, čo ako je v poriadku absolútne, každopádne boli tam asi 2 alebo 3 deti. Takže za chvíľku ideme tam, tam prídeme tak o polnoci, lebo teraz ešte ideme, máme v pláne takú zaujímavú vecičku a to je, že omečko ísť tam potrebuje, lebo nám bude vysať. Čo je najväčší problém, tak my keď sme vlastne prišli na to ubytovanie, my sme tam boli sami zatiaľ. A ja som išiel na vecko, čo bolo hneď pri našej izbe. Áno. A ja som ho počul normálne. Áno, proste, my sa nemôžeme rozprávať. My proste, keď ideme na hotel, tak už sa nemôžeme rozprávať. Doslova, lebo už je po nočnom kľude, takže vybavené. Proste prídeme tam a ideme spať. No, takže ideme v aute ešte na omečko trošku sa zabaviť, lebo nám bude ukazovať vlastne location Poland, ale proste my nebudeme Poliaci. Ideme ich troliť. Ideme ich troliť proste Poliakov aj Slovákov napríklad, že proste nejakí Poláci tam a my proste Čaves, Serus. Hej. Čiže ideme tam a potom ideme na hotel a ideme spať. Yes. Ideme spať. Adios. Adios. Serus. No nič. Papa hotel. Papa hotel, kde nás prepadli. Adios. Adios. Už nikdy viac. No nič, takže príjemné dobré ráno prajem. Príjemné dobré ráno. My sme teraz akurát opustili hotel. A bolo to také zaujímavé, no. Bolo to dosť také zaujímavé. Ono totiž... my sme išli spať nejak, čo bolo asi 1 hodina, 1.30. Sme spať a my taký, že kámo, o čo sa sadíš, že nás zobudia potom tí ostatní, že o nejakej 7 alebo možno 7.45. No, takže ja zaspím, o 4 ráno staneme obidvaja, neviem prečo. Proste sme stali a išiel som hneď potom ďalej spať. Potom som stal o 7, ak to počujem, jasné, že tie deti, čo tam boli. A že sa sadili, alebo oni, ale proste sme si typili, že nás zobudí, či náš budík, ano. Alebo oni, a jasné, že oni. To bolo jasné, to bolo absolútne jasné. Takže zobudil nás krásny budík vždycky, potom sme ešte nejak 8.30 vstali, no a potom o 9 sme mali budík a iba sme sa vymotali a ideme preč. Yes, ideme adios. Preč. Chlapci, sme v Trenčine. Akurát v Trenčine. My sme ešte ani nešli cez hranice, ale to nejak rýchlo zbehlo. Proste. Yes. Teraz sme doma už. No, vamos. Vamos Trenčín. Kraninstva panstva. Yes. Podľa polské značky. Už vidíme smerom oproti sebe, už sme videli Veľa, policajt. Ahoj. Inšpekcie. Videli sme už Veľa, potom s Slovákov. Tuto sú hranice Slovenská republika. Yes, vamos. Os. Doma. Yes, je to tak. No nič, takže serus ľudia, už je ďalší deň, ten ďalší deň, lebo napokon prišli sme večer ku Fríkovi a potom som už aj bol dosť unavený, tak som si povedal, že prespím ešte rovno uňho ten jeden deň. Tak sme zahrali ešte v noci Fasmofóbiu, tak bola celkom sranda. Ak sa mi podarí nájsť, tak myslím, že jeden záber z toho mám, taký zaujímavý, tak vám ho teraz pustím. Toto je p***.
No a každopádne, ja teraz idem domov, tak som sa rozhodol, že vám aspoň kúsok z cesty natočím, aspoň po dlhšej dobe zase tento pohľad. Ak by vás zaujímalo náhodou, tak auto úplná pohodička, nič také sa nezmenilo. Jedine, čo musím teraz, tak je zase ísť na klasický servis, čiže proste olej a asi nejaká aj tá brzdná kvapalina tam bude treba meniť a možno aj brzdné platničky, lebo zdá sa mi, že už brzda tak trošku nedobrzdie úplne najviac citlivo ako predtým. A takže myslím si, že bude tam asi niečo s brzdami treba meniť. Každopádne okrem toho iba klasický servis, není tam, nestalo sa mi zatiaľ s týmto autom, odkedy ho mám nič nečakané alebo niečo takéto v tomto zmysle. Takže pohoda, ja som spokojný. Akože som teraz prednedávnom objavil takú vychytávku, čo vám skúsim potom mimo mesta ukázať, ako sa prepnú do manuálu. Som si vždycky hovoril, že jak sa to robí, lebo ja tu nemám tie také pádla. Jo, ja tu nemám tie také, že tuto si pridávaš a uberáš, nemám to na volante, ale mám tu samozrejme iba páku, ktorou môžem preraďovať proste iba sa do tých módov, proste drive, parking a tak ďalej, vieš, proste klasika, proste automat, jo. Takže som sa snažil zistiť, že jak sa to robí a potom som na to prišiel, no, keď som sa tu s tým trošku hral, takže to je celkom halus, ale nepoužívam to často, hovorím na tej páke, je to také blbe, že nemám proste tie pádla. S tými pádlami by to mohlo byť náhodou celkom sranda, ale po chvíľke hrania sa s tým manuálom som si uvedomil, že ty vole, ako som rád za ten automat, lebo to sa ti proste s tým nechce babrať, hej, akože jasné, je manuál sranda na nejaký závod, je to sranda na chvíľku. Tiež si to raz za čas proste prepnem pri nejakom predbiehaní, keď to chcem fakt akože naplno vyturovať, že nechcem, aby mi to automat proste robil nejako automaticky. Hej, takže ako viem to pochopiť, že niektorí majú radi manuál, ale tak celkovo pri takom pohodlnom, proste dlhšom šoferovaní proste sa ti s tým nechce bavrať. Hlavne napríklad v meste, keď ideš do nejakého kopca, musíš sa nejako rozbehnúť a toto ešte tam s ručnou brzdou nejako sa babrať, jo, tak to sa ti akože ideálne moc asi nechce. Takže to by som asi tak tomu povedal. A okrem toho, neviem, či sa ešte niečo zmenilo, či som ešte niečo objavil na aute od tej, čo som robil video. Fú, neviem ani, kedy som naposledy robil videjko, akože takto z tohto pohľadu. Ani si neviem spomenúť popravde. Čiže myslím, že asi nie. Ak by ste náhodou mali nejaké otázky alebo niečo, tak kľudne dajte vedieť. Každopádne ja teraz prejdem cez Prievidzu, idem klasicky smerom na Banskú Bystricu, zoberiem to cez diaľnicu som sa rozhodol, cez Žiar nad Hronom a tak ďalej. A potom sa vám ozvem, keď budem niekde mimo mesta. No, tak vám to skúsim ukázať. Dáme sa do športového režimu. Teraz sa dáme do manuálu. Tak to sa prepnem. Vidíte, že už M4 mám, čiže to už je manuálna rýchlosť. A ideme, turujem. Bum. Bum. Jo, čiže dá sa to vlastne, keď už je tam M6, tak už znamená, že to vlastne prepínam ja sám. Že už je vlastne akože manual. Proste toto preradíme. Teraz sa tam späť takto pákov na Dčko. Tam si kľudne napríklad komfort, klasický, a fungujem ďalej. No, čiže takto to funguje, asi nič nové pre autíčkarov, ale ja som proste na to prišiel až teraz, ma to zaujímalo vždycky, že ak sa to na tomto aute aktivuje, až po nejakom tom hraní s tým som zistil, že aha, takto sa to robí, že tu sa dá tá páka tak vykriviť a tam je, že MS, jo, a to je, že manual a S, neviem čo je, shifting, manual shifting, I guess, neviem. Neviem, čo to presne znamená, každopádne prišiel som na to, takže myslím si, že fajnotka. No, čiže to bude asi na tento taký kratší vlog pravdepodobne. Všetko, pravím, ten burger bol proste fajn, cca rovnaký ako v Budapešti, ale s tou takou príchuťou World Cupu, chápame sa, trošku sa niečo zmenilo za ten rok. Nie, každopádne pravím, akože bolo to fakt cca rovnaké, možno trošku iná omáčka maximálne. Čiže, ale odporúčam fakt ako dobrý burger celkovo proste, keď to mám zhodnotiť čisto ako jedlo, tak ako rozhodne jeden z najlepších burgerov, ktorý som mal, neviem či úplne najlepší, mal som akože pár dobrých burgerov, napríklad Veregal burgery a tak ďalej, čiže taký ten proste kvalitnejší burger, tak nejak by som to asi predstavil, takže taký retest máme za sebou, jo, samozrejme nešli sme tam tento raz len kvôli burgeru, jak vtedy do Budapešte v podstate, teraz sme išli hlavne proste, že do Krakova, že chceme pozrieť Poľsko a tak ďalej trošku, takže tak, a spolu s tým sme teda vlastne videli, že je tam aj to Hard Rock Cafe, tak sme sa zastavili znovu a spojili sme to aj s tým, že nejaký vlog budete mať z toho a tak ďalej, čiže tak, takže to bude všetko, určite sem šupni like, daj sem odber, zapni si nokrace pre mnoho kontentu, dajte mi vedieť, že či chcete takéto vlogy proste raz za čas vidieť aj z napríklad z niečoho, keď pôjdem niekam, neviem čo, dajte vedieť, ak vás niečo napadne a tak, toľko asi k tomu, že ja už len dojdem do Bystrice a pôjdem spať, dám asi takého šlofana ešte poriadného. Dobre chalani, to bude všetko, ja sa s vami lúčim a serus.